Takže dneska zase tu sme a pozeráme na všetky byty a apartmány, ktoré sú v Cape Hyate. Nachádzam sa v Tower 4, Cape Hyatt, a toto je pohľad vlastne na celú pláž. Za mnou je, na tejto strane bude Nikki Beach, tu budú Nikki Beach Villy, Ellington. Na tejto strane, na vedľajšom ostrove Raha Island, v tejto prvej lagúne bude stať Four Seasons a v tej druhej lagúne, nedávam tam prst, lebo potom sa to nezaostrí, bude stať Armani Villy. Máme tu ďalšie projekty Mirasol, Age a Sky. No, milujem túto prácu. To je fantázia, keď sa niečo buduje a ja už si viem teda predstaviť samozrejme, ako to bude vyzerať. To je niečo fantastické.